bývalého primátora mesta Púchov. Cyklotrialový klub Zárieče pripravil pre pretekárov 8 súťažných sekcií, ktoré museli prejsť čo najmenším počtom trestných bodov. Sekcie boli situované v skalnatom a náročnom teréne, ktorý preveril aj elitných jazdcov. Fakt to bolo náročné, sa to išlo úcieť vlastne bez pedálov, bez použitia dotykov pedálov, ale vlastne aj lyžiny, takže tento štýl som nejazdil už asi 2 roky, alebo možno aj viac. Takže bol som trošku zaskočený z toho, ale postupne si myslím, že som do toho dostával. A keď nebol to bez chýb, bol tam veľa chýb, aj veľa takých zbytočných bodov. Kvalitne pripravenie ako vždycky Zárieče, čo si myslím. Náročné boli sekcie, hlavne na kondičku a ešte to teplo do toho moc nepomáhalo. Chceli sme zase tým jazdcom dopriať troška viacej toho terénu, pretože viac menej sa chodilo teraz cez zimu po halách a takýchto prekážkach, tak sme chceli dopriať viacej tej prírody, to už je príprava na majstrovstvá sveta, tak je to tak. Spomedzi dievčat je najúspešnejšou pretekárkou Tatiana Janičková, ktorá potvrdila svoje kvality a v kategórii minime obsadila 2. miesto. No vlastne tento rok tie preteky už nepôjdeme, lebo to bolo BIU a ideme UCI a tam by som bola najradšej, tak kebyže tretie miesto bude, tak to bude veľký úspech. Tomáš Kalus v tejto sezóne prestúpil do vyššej kategórie senior, kde sú už starší a skúsenejší pretekári. Aj napriek tomu, že mu začiatok preteku nevyšiel, obsadil nakoniec 1. miesto. Dneska to nebolo moc dobre, hneď na prvej sekcii som hodil 5, na ďalšie tiež, ale tak potom som sa ako si dal dokopy a vyhral som. Jeden z jazdcov bol absolútne neprehliadnutelný. Aj napriek svojmu handicapu zvládal súťažné sekcie ako ostatní pretekári a pritom jazdil na jednom kolese. Dokonca v kategórii voľná modra získal 3. miesto. Je to náročnejšie na tom jednom kolese ako na tých dvoch? Je to samozrejme určite iné, no jazdia ináč, ale stále triali o tom istom, sú to takisto technické prekážky, je to len trošku iné, ale je to veľmi podobné. Ten tréning prebieha inak ako na tých klasických bicykloch? Ja jazdím práve že s jazdcami, čo jazdia normálne cyklotri, ale ja s nimi jazdím rovnaké tráte, všetko. V kategórii elit mali zastúpenie traja domáci jazdci. Po prvom kole to vyzeralo, že so zlatom poputuje domov muzik a nakoniec sa však radoval z prvého miesta Peter Barták. Aj napriek tomu, že nepatrí k najmladším jazdcom, stále má skvelú formu a chuť závodiť. V mojom veku už si nejaké stane dávam, už sa tak ako tým trošku bavím, takže budem jazdiť, čo sa bude dať a nejdem tak na istotu, alebo tak na čo budem mať, alebo čo si budem myslieť, že sa mi podarí vyskočiť, tak to skúsim a hovorím, budem sa tým trošku tak ako keby baviť a keď to vyjde, tak to vyjde, keď nie, tak nie, ako svet sa nezbláznia. Už mám tých medálí dosť, takže nerobím to pre nejaké výsledky, ale pre nejaké prvé alebo druhé miesto. Súťažná sezóna sa ešte len začala a slovenský pohár bol len prípravou na vyššie podujatia, kde by chceli cyklotrialisti zo Zariečia obsadiť lepšie umiestnenie ako v minuloročnej sezóne. Tento rok chceme ísť svetové poháre UCI, to sú náročné, a chceme ísť aj majstrovstvá sveta BIU, tak to by sa mohlo to 3. miesto. V prvom rade by som chcel zlepšiť umiestnenie z majstrovstiev sveta, to 6. miesto z minulého roku. Potom tam ideme nejaké preteky európske, majstrovstvá Európy, tak čo najlepšie všade. Snahou cyklotrialového klubu bude v tomto roku získať medailu z majstrovstiev sveta. Či sa to podarí, bude závisieť nielen od pretekárov, ale aj od športového šťastia.